Milí priatelia Slovenskej filharmónie, v mene komorného orchestra ZOE vás chcem srdečne pozvať na koncert do malej sály v Slovenskej filharmónii 15. marca o 18. hodine. Spolu s orchestrom sa predstaví aj vynikajúci slovenský huslista Milan Paľa. Na koncerte si budete môcť vypočuť v prvej polovici skladby od Mendelssohna, a to jeho Symfóniu D-dur a následne jeho menej známy koncert D-moll v interpretácii Milana Paľu. Obe tieto skladby napísal mladý Mendelssohn ako 14-ročný. V druhej polovici si budete môcť vypočuť skladbu od Jozefa Suka a jeho Svatováclavský chorál a ako poslednú skladbu si budete môcť vypočuť Zjasnená noc od Arnolda Schönberga v úprave pre komorný orchester. Takže v skratke, komorný orchester ZOE, Milan Paľa, 15. marec, 18. hodina, malá sála Slovenskej filharmónie.